Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom videu z hry F1 22. Máme tu ďalšie video, opäť niečo ako keby z predstavovania tejto samotnej hry, ale tentokrát to nebude tak úplne predstavovanie, pretože bude to návrat takých tých šialených víziev, na ktoré ste už boli zvyknutí F1 2020 aj 21. No a F1 22 sa s týmito šialenými výzvami pred štartom kariér vraciame a jedna z víziev bude naozaj dosť zapeklitá, ale pričom jednoduchá, ale na druhú stranu veľmi náročná, pretože času na jej splnenie veľa nebudeme mať, takže máme sa na čo tešiť, ja verím, že to spoločne nejako zvládneme a myslím si, že by vás toto video mohlo zaujať, takže pokiaľ áno, určite mu nezabudnite hodiť like vopred a ide sa mrkať, ide sa pozerať, tak poďme na to, dámy a páni, nebudeme to zbytočne naťahovať. Takže pre dnešnú šialenú výzvu budeme potrebovať mod Grand Prix v kolónke Solo a budeme jazdiť s normálnymi F1 monopostami, no a to konkrétne na rakúskom Red Bull Ringu, ktorý nás bude čakať ako reálna veľká cena už takto o týždeň v nedeľu, takže na ktorú sa nesmierne teším, aj hlavne vďaka tomu, že nás čaká šprintový formát, takže uvidíme, že čo nás čaká a neminie. Tak poďme na to. No a túto výzvu si dáme v podstate so stíhačom, dalo by sa povedať, pretože neviem, či si pamätáte, ale takto v minulom roku Lewis Hamilton mal dosť taký komplikovaný súťažný víkend v Brazílii. A pamätáme si, čo sa stalo. A vlastne dostal najskôr po kvalifikácii, ak si dobre pamätám, bol najskôr diskvalifikovaný kvôli tomu, že sa mu Verstappen dotkol jeho zadného krídielka, čo bolo celkom crazy. Potom v šprinte neskutočné raketové tempo z posledného miesta na 5. na tretinovú vzdialenosť veľkej ceny vďaka šprintu. A potom ešte mal v zápätí po piatkovom tréningu ešte mal penalizáciu 5 miest za výmenu jedného komponentu. Takže z toho 5. miesta, čo si vybojoval v šprinte, tak ešte ďalších 5 pozíc do tej penalizácie. Takže štartoval až 10. a z 10. miesta potom vyhral preteky. Takže šialený víkend Lewisa Hamiltona minulý rok na veľkej cene São Paula v Brazílii. A dáme si viac menej niečo podobné, dalo by sa povedať, ale my si to trošku zjednodušíme. Takže dáme si nejakú podobnú výzvu, ale nie v Brazílii, ale v Rakúsku, pretože tam je tých roviniek viacej a umelá inteligencia aj na tú najľahšiu náročnosť vie jazdiť pomerne rýchlo na rovinkách a vie aj celkom dobre brániť, čo ma dosť prekvapilo. Takže a práve takúto výzvu by som chcel vyskúšať práve tu v Rakúsku. Tak poďme na to. Takže poďme si zvoliť Mercedes hneď z kraja a hneď z kraja aj Lewisa Hamiltona, ktorého na dnešnú výzvu potrebujeme. Takže poďme na to. No a teraz ideme rýchlo nastaviť všetko, čo potrebujeme na tento víkend. Čo sa týka nastavenia umelej inteligencie, tak táto výzva sa dá splniť jedine, keď si dáte umelú inteligenciu na absolútnu nulu. Takže umelá inteligencia na 0%. Tak to bude šialené. Realistický povrch, flashbacky, neobmedzený počet flashbackov, simulačné poškodenie, low fuel mod hard, manuálny štart kolízie zapnuté, opotrebovanie pneumatík takisto. Čo sa týka pravidiel, tak najskôr musíme nastaviť víkendovú štruktúru, takže ponecháme klasický formát. Musíme si zapnúť kvalifikáciu, ktorú ale v zápätí preskočíme, pretože my potrebujeme skončiť schválne posledný. A dáme si 25% dĺžku pretekov, pretože musíme to zvládnuť aj túto výzvu so zastávkou, s povinnou zastávkou v boxoch. Takže to bude tiež dôležité. Takže to by sme mali. Počasie si dáme sucho, samozrejme. A potrebujeme si vypnúť zahrievacie kolo. To nepotrebujeme a takisto si musíte vypnúť pri takejto výzve aj safety car,
Takže safety car vám v žiadnom prípade nesmie výjsť na trať počas tejto výzvy, lebo inak máte celú výzvu pokazenú a už potom to nedoklepnete do víťazného konca. Pit stop experience, tým, že som už splnil ten achievement s tým ako keby idením, s tým nájazdom do boxov, že som už tuším 25 krát musel urobiť ten perfektný pit stop, tak tým pádom to už mám ako splnené, ale ponecháme imersiu, aby sme si tak ešte zvykli na tú minihru do kariéry, takže to ponecháme. Pravidlá Park Ferme takisto, regulérne pravidlá samozrejme, a to by malo byť snaď všetko, ak sa nemýlim, áno, je to tak. Tieto tri veci nemusíme riešiť, zvuk, prístupnosť ani ovládanie, to je všetko v poriadku. No a ideme na to, dámy a páni, ideme na to, takže poďme vstúpiť na tento šialený súťažný víkend v Rakúsku, ktorý nás čaká s Lewisom Hamiltonom. A ako prvé najstanesko čaká kvalifikácia na jeden pokus, ktorú ale preskočíme a budeme schválne štartovať z poslednej priečky, aby sme samozrejme mohli štartovať do tejto výzvy z posledného miesta. Takže a o čo vlastne pôjde v tejto výzve, čo bude cieľom výzvy, to sa dozviete až tesne pred štartom samotných pretekov, takže nechajte sa prekvapiť. Formel 1, Großer Preis von Österreich 2022. Same dvojky, no, čo vám poviem. Až Formel 2, bohužiaľ, v názve není, ale nevadí. No, tak sme tu, takže krásny slnečný víkend, paráda. Čo sa týka setupu, tak čo najvyššia maximálka, dáme, ja neviem, 3-3. Skúsme 3-3 a uvidíme, snaď to bude fungovať. No a červené softy do kvalifikácie, ktoré ale potrebovať nebudeme, takže aspoň si ich vlastne aj pošetríme, čo je super. Teraz vlastne ponecháme všetkých, aby už tak išli ako keby kupredu. Dobre, a teraz dáme retire from session, teda odstúpime z kvalifikácie. Takže Hamilton nám to odparkoval. Tým pádom budeme štartovať do pretekov posledný, ale ešte stále vám nepoviem, že o čo vlastne ide. To sa o chvíľku dozviete. A máme tu výsledky kvalifikácie, takže Max Verstappen z pole position, druhý Leclerc, tretí Perez, štvrtý Sainz, náš kolega Russell 5. Šiestý Alonso 7. okom, 8. Bottas, 9. Tsunoda a prvú desiatku zatvára Pierre Gasly. A tak ďalej. No a tu si môžete prehliadnúť aj zvyšok poradia, no a my potrebne, kvôli tejto výzve sme skončili posledný bez času. Takže to sa nám podarilo, no a my môžeme ísť rovno pokračovať a ideme na samotnú veľkú cenu Rakúska, tak poďme na to. Uvidíme, či aj tu je to medzimenu, ktoré mám strašne rád. Áno, je super, tak to medzimenu je späť, paráda. No a čakajú nás 18 kolové 25% preteky, dĺžku už si meniť nemôžete po kvalifikácii, takže už musíte ísť na tie samotné preteky, tak ako to máte nastavené. Tak poďme na to. Welcome to Spielberg for another exciting Formula 1 race. This circuit is renowned for its backdrop, surrounded by natural beauty, and it certainly is an idyllic destination for the Austrian Grand Prix. It's one of the shortest laps on the calendar today then, with 7 rights and just 3 lefts, making up the 10 corners of this high-speed circuit. Turn 2 is barely a corner at all. They'll be flat out through there, a left-hand kink into the uphill braking zone of turn 3. Turns 1, 3 and 4 are all potential opportunities to overtake. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. World champion Max Verstappen starts from pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Considering the rest of the grid, we have Perez, Sainz, George Russell, and Fernando Alonso. Ocon, Bottas, Tsunoda, and Pierre Gasly. Norris, Magnussen, Mick Schumacher, and Ricciardo. Vettel, Albon, Guan Yu Zhou, and Lance Stroll. Latifi and Lewis Hamilton rounds off the grid.
It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. And I'm delighted, as always, to introduce Anthony Davidson, who'll be taking you through all the action alongside me today. Now, can I get your take on Max Verstappen? Well, it was a really impressive lap in qualifying to get pole position, but are they going to be able to hold on to the lead into the first corner with so many quick starters around them? And apart from that, keep an eye out for anyone getting a good launch from the midfield. You see it happen from time to time, and it can really throw a spanner into the races of the quicker cars and push them into a more risky strategy. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Rakúska 2022, ktorá sa v realite bude jazdiť presne takto o týždeň, v nedeľu. Ak správne rátam, to by malo byť 10. júla, takže celkom pekný dátum. Ale to je teraz nepodstatné, pretože podstatná je naša výzva. Takže prečo štartujeme posledný a prečo práve s Lewisom Hamiltonom? Tak tým, že som tam už tak naznačoval v úvode videa tie informácie z tej minuloročnej veľkej ceny São Paula v Brazílii, ten raketový pohon Hamiltona, tak niečo podobné spravíme aj tu, že sa pokúsime na 25% dĺžku pretekov s umelou inteligenciou na 0%, teda na tú najľahšiu náročnosť, získať nielenže víťazstvo, ale pokúsime sa celému štartovému polu do dojdenia cieľa pretekov dať celé jedno kolo v cieli. Znie to náročne, ešte na okruhu, kde sú samé rovinky k tomu, pretože väčšinou na rovinkových okruhoch, aj keď máte umelú inteligenciu tú najľahšiu nastavenú, tak tá umelá inteligencia je celkom rýchla na tých rovinkách aj na tú najľahšiu náročnosť. Takže nebude to vôbec jednoduché a už len predrať sa dopredu tým polom nebude vôbec jednoduché. Takže výzva je to náročná, takže z posledného na prvé plus jedno kolo pre všetkých. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Je to šialená výzva, ale ja verím, že to zvládneme. Budeme mať na to 18 kôl, no a keď je reč o tom, tak poďme sa pozrieť na stratégiu pretekov. Dáme si čo najmenej paliva do monopostu, stačí tak pol kola navyše, pretože potrebuje, kvôli tomu, že budeme musieť sa dostať čo najrýchlejšie cez umelú inteligenciu ku predu, tak musíme mať čo najľahší monopost pre túto výzvu. Čo sa týka nastavenia auta, to sme si už pred kvalifikáciou, takže to riešiť nemusíme. No a čo sa týka stratégie, tak tu meniť nebudeme, pričom musíme povinne štartovať na tej najrýchlejšej sade, aby sme sa čo najrýchlejšie dostali dopredu, najlepšie na prvé miesto čo najrýchlejšie, tak prvé dve kola, aby sme sa dostali aspoň na to prvé miesto. A potom väčšinou som to vyrátaval, matematicky musíme získavať aspoň takých 5 sekúnd na kolo v každom kole na jazdca za nami. Takže nebude to jednoduché, ja verím, že to dokážeme. Je to náročná výzva, šialená, tak uvidíme, či nám to vyjde. Ja verím, že áno, nebudeme to naťahovať, dámy a páni, všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy pripravení, no a ide sa do akcie. Všetko je nachystané, dámy a páni, červené svetlá sa nám pomaličky rozsvecujú, v tejto chvíli zhasli a veľká cena Rakúska je v plnom prúde. No a samozrejme si musíme dávať pozor, pretože som nastavil simulačné poškodenie, takže aj ten najmenší ťukanec s hociakým jazdcom nás môže dosť ovplyvniť. No a dostali sme sa hneď pred Latifiho a Joea hneď po štarte, no a pred nami obidva Aston Martiny, ktoré medzi sebou bojujú. Na jazde do zákruty číslo 2, ešte by sme tam mohli šupnúť a tu máme zastavené celé pole takmer. Všetci nám tu stoja a to je pre nás nedobré, pretože to nám odnesie veľa času. No ale už sa dostávame postupne ku predu, pred nami Lando Norris a Daniel Ricciardo, jazdci McLarenu. A poďme skúsiť neskore brzdy na Ricciarda, ale tu ma zablokoval teraz Albon, ktorý útočí na jedného z Alfa Tauri. Oto Gasly, pretože Tsunoda je priamo pred nami, ale pred ňou by sme sa mali v pohode dostať, je to tak. Takže sme už na 9. pozícii, pred nami Valtteri Bottas, bývalý kolega Hamiltonov, tak uvidíme, či bude mať náladu bojovať so mnou o tom, čo si vytrpel v Mercedese. Ale nevzdoroval, OK, pustil nás, viac menej to vyzeralo, ale tým, že máme umelú inteligenciu na 0%, tak samozrejme to bolo o trošku jednoduchšie a tu súboj Alonso a Pérez pred nami. A to zbrzdilo Okona samozrejme. A teraz vzájomný súboj v Alpine, ja sa tu absolútne nemám kde zmestiť.
No a Alpiny nás tu teraz brzdia vzájomným súbojom. A Perez tam ešte bude bojovať s Alonzom o štvrtú priečku. Dve muky jednou ranou, poďme skúsiť ešte útok na Alonza a je to tam. A už sme na štvrtej pozícii. No a pred nami už iba tí najlepší v podstate. Leclerc, Verstappen, Russell. Takže tri najlepšie týmy v tejto sezóne na prvých troch pozíciách. Po prvý pán na holenie náš kolega, ktorého sa v pohodičke dostávame. A už nám zostávajú len dvaja. A máme DRS-ko, paráda. To nám teraz výrazne pomôže. A týchto vedúcich dvoch, tak poďme na to. Len batéria nám brutálne rýchlo odchádza. To sme si už všimli veľmi dobre v tomto ročníku, že tá batéria je, tej batérie je strašne málo. Nech ste na hocimakom okruhu. U nás Verstappen skoro zatvoril. Máme DRS-ko. On má síce tiež, ale tým, že je na 0% nastavený, tak by to nemuselo byť až také náročné. Z vonkajšej strany to skúsime na Verstappena a podarilo sa, že by sme šutli rovno aj Leclerca. Je to tam, super. Tak dostávame sa na prvú pozíciu, takže základ splnený. Trvalo nám toho trošku dlhšie, ako som predpokladal, pretože hneď v prvom kole nás tam všetci zbrzdili v tej druhej zákrute, kde tam skoro všetci zastavili. No a teraz začína stíhacia jazda. Teraz začína len tá stíhacia jazda po prvých troch kolách. Máme 15 kol na to, aj s povinnou zastávkou boxov, aby sme do cieľa pretekov došli v situácii, že celému štartovému kolu dáme celé jedno kolo na konci pretekov. A v zápätí sme zrazili najrýchlejšie kolo pretekov, takže no, neočakáva sa, že umelá inteligencia by mala reagovať na naše rýchle kolo, tým, že oni budú jazdiť v časti zhruba o 3-4 sekundy pomalšie než my, keďže nastavený na 0%. No a teraz tak matematicky potrebujeme získavať 5 sekúnd a viac na kolo na druhého Leclerca. A to čo najrýchlejšie samozrejme. A teraz keď tam bude bojovať tým Verstappenom, tak to by nám mohlo veľmi pomôcť. Ten ich vzájomný súboj tým pádom, že sa budú zbrzďovať a navyše budú mať non-stop DRS-ko medzi sebou. Že vyhli sme sa kolíziám, vyhli sme sa všetkému, čo by nás mohlo ako keby spomaliť. Sice nás dosť spomalili niektoré súboje, aj to zaseknutie v tej druhej zákrute po štarte, ale my všetko sme to zvládli s chladnou hlavou a dostali sme sa na prvé miesto po necelých troch kolách. No a vidíte, ďalšie najrýchlejšie kolo a už máme takmer 10 sekúnd na Leclerca. Tuším, minúta 15 je potrebné mať, aby ste dali jedno kolo. Nie hoci ktorému jazdcovi samozrejme. No a safety car nemôže byť preto, lebo už vidíte, že máme 5. kolo a keby teraz vyšiel safety car, tak ja som sa v podstate len na konci 3. kola dostal na to prvé miesto a safety car, keby ho všetci stihli predbehnúť okrem mňa, tak tým pádom by sa všetci zaradili späť do poradia, do správneho kola a tým pádom by sme začali ako keby tú výzvu zase od znova. Takže takúto výzvu môžete zvládnuť jedine bez safety caru. A páči sa mi, že na tohto ročnom modeli Lewisa Hamiltona už konečne mu spravili vlastne tie jeho vlasy zo zadu, zo zadnej časti šiltovky, že už tam namodelovali tie jeho strapáče, alebo ako sa to volá. Takže proste jeho vlasy už majú správny model v tomto ročníku, lebo ešte v minulom ročníku už napriek tomu, že v realite mal minulý rok také tie strapáče vzadu, tak v minulom ročníku mu to akože nedali do modelu postavy v hre. Ale už tam trošinku to opravili, pričom Fettelovi som si pozrel, Fettelovi nedali tie dlhé vlasy ani dlhú bradu v tomto ročníku, takže ponechali mu ten model z minulého roka v hre, čo je škoda, ale viac menej musím úplne povedať, že Fettel sa mi viacej páčil, skoro holohlavý, ale proste aspoň s menšími vlasami a bez tej veľkej brady sa mi viacej Fettel páči, tak či tak. No a vidíte, že už máme náskok vyše 16 sekúnd, takže ten
náskok stúpa neskutočným tempom. Za sebou prvú tretinu týchto pretekov. 6 z 18 už bude za nami. A vchádzame do druhej tretiny. No a už sa blížime k jednému z jazdcov okolo. A je to tuším jeden z Williamsov, ktorý bol pravdepodobne asi v boxoch po nejakom ťukanci alebo po nejakej strate časti krídla v prvých kolách. Dokonca ešte nejaké, počkaj, to je Ferrari na tom predposlednom mieste. Vyzerá to tak, lebo je taká svetlo-červená tá gulička, tak tým pádom, že Leclerc je za nami, tak tým pádom by to mal byť Sainz, no tak zdá sa, že aj jeden zo stop jazdcov sa zaplietol do nejakej tej menšej kolízie po štarte a musel ísť predčasne do boxov. No a máme výhodu aj v tom, že nielen, že my musíme ísť do boxov povinne, ale aj umelá inteligencia musí ísť raz do boxov minimálne. Takže tým pádom aj umelá inteligencia pôjde do boxov počas pretekov a tým pádom vlastne to nám tak trošku ako keby pomôže zhruba 20 sekúnd, možno aj viac, záleží od toho, že či nejakého jazdca sa zdržia, že mu nevymenia pneumatiku alebo niečo také, takže to sa môže stať. No a tu už predbehujeme prvého pána a tým bol Nicholas Latifi, takže prvý jazdec, ktorému sme už dali jedno kolo v tejto chvíli, ale ešte nám zostáva ďalších 19 pilotov. To bola taká ochutnávka tento Latifi, pretože Williams je brutálne pomaly, sme zistili, aj keď sme si s ním skúšali jedni preteky, trojkolové v Singapúre, ak si dobre pamätám, alebo polkokolové, už si nepamätám. Proste ťažko sa s tým Williamsom jazdí a proste je brutálne pomaly voči AIčku, aj na tých 60 Hz som mal robiť, čo robiť a nevedel som ani McLareny predbehnúť s ním, ktoré sú nastavené tempom na také tempo, aké mali počas úvodných dvoch veľkých cien sezóny v Bahrajne a v Saudskej Arabii, že boli takmer na chvoste pola s Williamsmi. Takže takto majú zhruba nastavené tempo v hre, ale budú to postupom času aktualizovať to reálne tempo tých tímov a jazdcov, takže nebojte sa, McLareny určite nebudú navždy v tejto hre takto pozadu, na zadných pozíciách, mimo top 10. Že hlásia nám, že žiadne problémy s pneumatikami necítia, takže že môžeme pokračovať. No a vlastne vy musíte vydržať na tých pneumatikách, na tých červených softoch čo najdlhšie, čo to len ide. Takže veríme, že sa nám to podarí. A už sme tu mali prvé pitstopy a bolo ich veľa teda. Tým pádom sme získali takých 20 sekúnd, možno aj viac, keďže boxová ulička v Rakúsku je najkratšia v celom kalendári a tam máte zastávku boxov za takých 16 až 18 sekúnd vybavenú, pokiaľ máte perfektnú. Takže tam prejdete cez tú boxovú uličku brutálne rýchlo. No a blížime sa k ďalším pánom na holenie, ktorí dostanú od nás čoskoro jedno kolečko. A takisto už máme aj Leclerca v boxoch, takže pozor. Takže jazdec za nami je v boxoch a takisto aj Alonso už je v boxoch. A Perez ešte zostáva na trati a ten je na opačnej stratégii, ten štartoval na žltých médiumkách. No a máme tu Pierre Gaslyho a teraz som nevedel, že kde mi chce uhnúť, uhol mi až doľava. Teraz Vettel. Sorry Vettel, je mi ľúto. Mám ťa rád, ale to, musel som to urobiť, pretože to mám na plný práce dneska v tomto videu. Alex Albon. Daroval mi aspoň DRS-ko, takže díky kámo. No a Norris ďalší na holenie. Poď. Ešte ho nechcem predbehnúť, ale proste tá umelá inteligencia to chápe, že má modrú vlajku, tak vás musí proste pustiť za každú cenu a bude brzdiť sama od seba do vtedy, kým ich proste nepredbehnete, keď majú modrú vlajku nad svojou hlavou akože. Takže Norrisa sme už dali a to bol tuším na 16. pozícii, takže ešte ďalších 15 jazdcov, no. To vôbec nebude jednoduché. Vieme, že ešte Perez nebol v boxoch. No a Verstappen sa dostal pred Leclerca cez boxy. Sme v 10. kole z 18. Verstappen s Leclercom teraz budú vchádzať do záverečnej sekcie posledných dvoch zákrut, takže nie sme až tak ďaleko od nimi, že zhruba taký jeden sektor na nich strácame.
ale nás ešte len čaká zastávka boxov, takže na to musíme myslieť, takže minimálne 20 sekúnd aj pre nás navyše. A dostávame sa cez tú nodu v tejto chvíli. Blížime sa k Sainzovi, ktorý mal bohužiaľ smolný štart, to tak vyzerá. A prepadol sa výrazne. Máme DRS-ko aspoň od neho, tak aspoň niečo. Ola, tu nás Ocon aj Bottas v zápäti púšťajú. Bottas si to nedobre nachystal a trošku to tu prepálil. Ale daroval nám aspoň ďalšie DRS, takže díky. No. Aha, ja som mal zapnutú batériu, OK. Som si až teraz šimol. Ešte Perez nebol v boxoch, to vieme, ten je na opačnej stratégii. Tým, že máme 18-kolové preteky, tak očakávam tak 12-13 kolo, že by Perez mohol ísť do boxov, takže to je ďalšia pozícia vlastne pre nás potom. A dobre vidím, Perez ide do boxov, vyzerá to tak, áno, je to tak, Perez je v boxoch. A cez toho by sme sa len tak mohli dostať, keby sme to stihli, no uvidíme. Takže tá boxová ulička, ako hovorím, je brutálne krátka tu v Rakúsku a pozor, ide nám Stroll do boxov a aspoň nám daruje DRS, paráda. Blížime sa k Alonsovi už na 7. pozícii. Alonso nás púšťa samozrejme. No neviem, či to bude pod sekundu na toho ďalšieho jazda za ním. Ale má bude. Schumacher 5. čo ti dáva. OK. No ale dlho nebudeš. Teda zostaneš 5. ale musím ti dať bohužiaľ kolo, kamaráde. Takže je minúto. Sorry, kámo. Aj teba mám rád ako Vettela, ale je to moja výzva, takže nemôžem ti vyhovieť, bohužiaľ. Ale aspoň ti darujem jedno DRS-ko, aspoň takto ti môžem helpnúť voči Alonsovi, ktorý ťa tam prenasleduje. No už sme sa dostali, nad jednu minútu, čo sa týka ako keby získavania času na vedúcu. Už vlastne, berme to akože trojicu, keďže ani Russell není od nich až tak ďaleko, ale ten už trošku stráca. Takže dostať jedno kolo od kolegu, ako podobne ako Ricciardo od Norrisa v Monaku 2020, ako to zabolí, ale že neskutočne. Alebo to bolo 21, si nepamätám. Nie, to bolo 21, to bolo 21 Monako. Tak dostať jedno kolo od kolegu, tak to je najväčšia blamáž, ktorú môžeš dostať počas svojej kariéry, ale toto sa stáva bohužiaľ realitou pre veľmi nadejného mladíka Russella. Takže sorry kamo, ale aspoň jemu v zápäti darujem DRS-ko a tu som to zobral príliš cez ten obrubník. Pozor na tú žltú klobásu, ktorá vám môže poškodiť podlahu v tomto ročníku. No a poslední dvaja páni na holenie, ktorí sú pred nami, tak sú už iba Leclerc s Verstappenom, ktorí tam medzi sebou bojujú o to víťazstvo, akože provizorné víťazstvo, keď nerátame seba, ktorým tu dávam všetkým jedno kolo za druhým. Sme v 13. kole z 18, no a my ešte musíme ísť do boxov k tomu. Takže 20 sekúnd si musíme pripočítať na plus minimálne. Pokiaľ budeme mať perfektnú zastávku, tak uvidíme. Ale už nie sú ďaleko, už ich aj dokonca vidím, takže už ich máme na dohľad, obidvo. Takže bez zastávky boxov sa to dá, ale či aj so zastávkou boxov, to ešte len zistíme, takže to by sme museli potom 5 sekúnd na kolo dávať dole obidvom. Tak uvidíme. A blížime sa. To neviem, či sa niekedy v histórii stalo, že celé štartové pole dostalo jedno kolo v cieli od nejakého jazdca. Tak blížime sa k Leclercovi, ten už má dokonca modrú vlajku, ale zatiaľ je ďaleko. A už nás prepúšťa, OK. A tuším, ani nebude to stačiť na DRS-ko na Verstappena, ale je to natesno. Nie, DRS-ko to nebude a Leclerc tam do mňa napálil a poškodil mi podlahu. To je zmrt. Tak ten mi teraz možno aj prekazil moju radosť z možno potenciálneho víťazstva v tejto výzve. Tak posledný pán na holenie Max Verstappen, ktorý takisto dostáva modrú vlajku. A je to tam. Tak v tejto chvíli dostalo celé štartové pole, celé jedno kolo. Ale nás ešte čaká zastávka boxov, dámy a páni, takže ešte zďaleka neoslavujeme. Ako sú na tom pneumatiky? 70% obidve predné a vyše 70% obidve zadné. Norris nám odstupuje medzi tým.
Tak čo, zvládnu to tie pneumatiky ešte celé jedno kolo navyše? Ja verím, že áno, do takých 80 by to mohli dať. A dokonca Leclerc je v boxoch kvôli tomu nášmu súboju. Asi si tam poškodil krídlo, takže máme aspoň o jedného supera menej po zastávke boxov, čo je super. Takže minimálne takí 3 a 4 by sa stihli pred nás dostať za tých 20 sekúnd. Tak uvidíme. Áno. Bude niekde odparkovaný Norris, to tak vyzerá. Niekde na labo by mal byť, áno, tu ho máme, ale tým, že máme vypnutý safety car, tak safety car samozrejme nebude ani ten virtuálny. Čiže zelená vlajka. No a na konci tohto kola ideme do boxov. Už pneumatiky príliš nedržia. Už takmer 80% ľava zadná. Už nad 80 hrozí defekt, takže musíme dávať pozor na obrubníky v tomto kole ešte. Box this lap. Confirmed. No a ideme do boxov, dámy a páni, ideme do boxov. A pozor, máme defekt na pravej prednej je defekt, ale chvála Bohu len zákrutu pred boxmi, takže to ešte nám vyšlo ako tak dobre. Ešte máme ako tak solidné tempo, aby sme to dotiahli do tých boxov, no poď kamaráde. Hlavne teraz to dobrzdí. Dobre, okej. Tak. A ešte neskoro som dal do prdele. Tak, dlhá zastávka, 3,1 sekundy, tak to nám nevyšlo bohužiaľ. A máme len 3 kola na to, aby sme sa vrátili späť na akože tú prvú pozíciu. V tejto chvíli vychádzame z boxov. Ten defekt nás môže stať pár sekúnd dôležitých, tak uvidíme, či nám to znemožní našu šancu na to, aby sme tento challenge zvládli. Asi trošku zoberieme slipstream od Pereza. Teraz sme na čerstvých pneumatikách, zatiaľ čo všetci ostatní už budú na dosť opotrebovaných. Nemám dokonca ani DRS-ko na Alonza. Ale Verstappen je ďaleko, dámy a páni. No Alonso, čo robíš do prdele? Tak pustíš ma, nepustíš ma a kde ma pustíš? Ty kokos. Ten je nerozhodný teda. To sa poďakuj Leclercovi za ten damage na bočniciach. Teraz už musím aj trošku riskovať. To je moja jediná možnosť. Potrebujem teraz jasne DRS-ko od Russella. Kde je aktivačný bod? Tu je aktivačný bod. Dobre, kámo, pustí ma. Díky. A teraz potrebujeme dohnať čo najrychlejšie Verstappena. Dve kola, dámy a páni. Predposledné kolo. Verstappena už ako tak vidím. Ale je brutálne ďaleko. To si myslím, že to tesne nevíde. Ale nevzdávajme to. Tlačíme, čo to len ide. Ale tá batéria, ako má najviac štve v tomto ročníku zatiaľ. Proste tej batérie je strašne málo. Ale sťahujeme brutálnym tempom, pretože Verstappen je na opotrebovaných médiumkách. Už a my sme na zbrusu čerstvých, viac menej. A už ho vidím. Tak toto ešte bude na hrane, dámy a páni. Toto bude neskutočne na hrane. Tak toto bude súboj, aký sme ešte nevideli. Budeme sa blížiť do posledného kola pomaličky. A už ho mám na dostrel. Tak to by mohlo vyjsť, dámy a páni, to by mohlo vyjsť predsa len aj s tým defektom. Ešte šťastie, že ten defekt prišiel len zákrutu pred boxmi, takže to sme mali mega šťastie, neskutočné. No a už je tu ten frajer, čo sa tvári ako najlepší. Ukradol Hamiltonovi titul v minulom roku, ale tentokrát si to zoberie akože naspäť, ale kámo, ja si chcem zobrať DRS. No, hýbaj. Rýchlo! Kde je ten aktivačný bod skurvený? Dobre, jebem ťa. Sorry. Aspoň som pomohol Russellovi, kolegovi, dostať sa na pódium. Tuším, som možno aj DRS-ko daroval. Takže ty ukradneš titul Hamiltonovi, tak ja tebe dám teraz jedno kolo tu v Rakúsku. Ako kompenzáciu. Tak sme to predsa len stihli, aj keď to už som myslel, že po tej zastávke boxoch som videl, že ten Verstappen je brutálne ďaleko, tak to som myslel, že to je koniec.
ale dá sa to. Tak sme zistili, že sa to dá, dámy a páni, aj s povinnou zastávkou v boxoch, ale naozaj musíte mať vypnutý safety car, inak sa to nedá. Tak, posledné dve zákruty pred nami, Russell je tam dosť pomalý, Verstappen ho tam ešte dokonca doťahuje, ale snáď si to ten Russell udrží v tých posledných dvoch zákrutách. Je to tu, dámy a páni, posledná zákruta, šakonicová vlajka už máva, Russell to snáď udrží to druhé miesto a je to tam, yes! No a kde sú tí dvaja? Yes, Russell je pred Verstappenom, super! No a Hamilton sa stáva jazdcom dňa pochopiteľne. Predbehol všetkých v základnom kole a dal všetkým jedno kolo. Tak výzva úspešná. Vyšla nám ultra last minute, ako sa hovorí. Tak to boli preteky, vám poviem. To teda boli preteky, ale že neskutočné. Takže raketový pohon zo veľkej ceny São Paula 2021 u Hamiltona zabral. Aj tu v Rakúsku. A fakt super výzva a ja som si ju neskutočne užil. Dosť pošpinený monopost, ale to sa dalo očakávať po takejto fúške. No a máme tu Hamiltona, ktorý si ide po ďalšie víťazstvo vo svojej kariére, ale iba virtuálne zatiaľ, pretože v tejto sezóne zatiaľ bez víťazstva na jeho konte po prvých 9 veľkých cenách sezóny. Reálnej sezóny, samozrejme. Takže by toto bola ako ochutnávka na budúco týždňové Rakúsko, že takto dopadne pódium. Hamilton, Russell, Verstappen. Uvidíme. Takže skúste tipovať a uvidíme, že ako to nakoniec bude. Ale výzva parádna. A táto výzva nás výrazne približí ku... A že by možno to aj postačilo teoreticky na ten 24. rank? Ej, ešte nie. Chýba nám presne 100 XP. Presne 100 XP, čiek nám chýba do ďalšieho ranku, takže... Ale priblížili sme sa, takže paráda. Tak po hroznej kvalifikácii, kedy Hamilton ani nedokončil kvalifikáciu, štartoval úplne posledný, dostal sa po prvých troch kolách dopredu a za 15 kol stihol aj so zastávkou v boxoch, aj s defektom dať celému polu jedno kolo. A pozrite sa na ten čas jeho, o koľko? Od Verstappena o 7 sekúnd rýchlejší na kolo ako Russell, teda pardon, od Russellovho času. Neuveriteľné, naozaj neuveriteľné. Všetkým svieti plus one lap. Masaker, neskutočný masaker. Tak parádna výzva, naozaj super výzva. Ja som si ju nesmierne užil a verím, že aj vy spoločne so mnou. Takže 25% dĺžka pretekov stačí na takúto výzvu, takže zistili sme aspoň to, že sa to dá. Takže, a je to paráda. A v poslednom kole predbehnúť toho posledného, tak čo viac si prijať a ešte pomôcť nášmu kolegovi k zisku druhého miesta a zisku double Mercedesu, tak to nám vyšlo parádne. No a poďme sa pozrieť aj na zvyšok poradia, takže 3. Verstappen, 4. Alonso, 5. Perez, 6. Ocon, 7. Sainz, 8. Leclerc, 9. Bottas a 1 bodík pre Tsunodu a tak ďalej. No a tu máte prehľad aj všetkých ostatných. No a jediný, kto nám preteky nedokončil, bol Lando Norris na McLarene, ktorý odstúpil tuším 12. alebo koľkom kole, už si nepamätám. Poďme si dať uložiť tento replay. Boli nejaké incidenty. Sainz s Russellom, Latifi s Ostrolom a Norris mal mechanickú poruchu a pitstopy boli u Sainza a Latifiho bola výmena predného krídla dokonca a takisto aj u Leclerca ešte potom, takže 3 výmeny krídla, OK. No a my si poďme ešte na záver pustiť tie highlighty z tejto veľkej ceny. No a ja sa, dámy a páni, s vami idem pomaličky lúčiť, takže pokiaľ sa vám táto neskutočne šialená výzva so šťastným koncom tu v Rakúsku páčila, tak nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne píšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite zabudnite pod hociakom video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho zemte kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nemáte skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde máte všetky moje vzdialené videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav.
Tak to bol ten ťukanec s Leclercom, ktorý nás trošku možno aj stál nejaký ten čas, ale našťastie to dopadlo ešte dobre. No a tu sme predbehovali o 106 v tých prvých kolách, jedného jazdca za druhým. Už sme sa dostali do bodovanej desiatky pred Albona. Tu sme zaútočili v zápäti na Cunodu v tej šikane. Už sme boli na 9. mieste rázom. Takže dámy a páni, to je pre toto video už naozaj všetko. No a ja sa na vás budem tešiť ešte pravdepodobne pri jednom dnešnom videu z F1 22. A bude to video týkajúce sa obidvoch kariér. A tam si ukážeme všetky možnosti nastavení kariéry a tak ďalej a tak ďalej. Ale nepozrieme sa priamo do tej kariéry, do toho menu kariéry. To sa ešte necháme prekvapiť ako keby, že ako to bude vyzerať. Takže na to si ešte počkáme. Ale pozrieme sa na všetky možné nastavenia obidvoch kariér a na všetky možnosti, čo si môžete vybrať a tak ďalej. Takže určite si to nenechajte ujsť. Ale to je, dámy a páni, pre toto video už naozaj všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak viete, čo máte robiť a budem sa na vás tešiť o malú chvíľku pri ďalšom videu. Takže do tej doby sa zatiaľ majte krásne, užívajte si dnešný deň. No a do ďalších, či už videí, alebo streamov, či už z F1, alebo z iných sérií na mojom kanáli zatiaľ. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.